Pani doktorka, aký je výskyt karcinómu prsníka v Európe? Karcinóm prsníka patrí celosvetovo, to znamená, že aj v Európe k najčastejšej malignite v ženskej populácii. Čo sa týka celej Európy, hlavne teda krajín Európskej únie, z ktorých my máme štatistiku, tam celkový počet karcinómov ako takých, teraz nevynímaje teda karcinóm prsníka, dosiahol hodnoty takmer 2,8 až 3 milióna novo diagnostikovaných prípadov. Z toho ten karcinóm prsníka tvorí asi 19 až 20 %, takže je to vysoké číslo. Čo sa týka konkrétne Slovenska, pretože to si myslím, že je asi pre všetkých to najzaujímavejšie alebo najdôležitejšie, tak podľa štatistik, ktoré boli zverejnené v rámci Európskej únie, sme mali v roku 2016 2900 nových prípadov, v roku 17 2970 a v roku 2019, to znamená minulý rok, to už bolo 3070 nových prípadov. Týka sa toto ochorenie aj mužskej populácie? Karcinóm prsníka sa týka aj mužskej populácie, aj keď veľmi okrajovo, pretože to percento zo všetkých malignít v mužskej populácii je zhruba 0,1 až 0,3 %. Hovoríte o enormnom náraste incidencie tohto ochorenia. Všimli ste si v posledných rokoch nejakú zmenu v počte pacientov, v prípade v závažnosti ochorení alebo vo vekovej štruktúre pacientok? No, toto je taká komplexná otázka, pretože počty karcinómov prsníka narastajú vo všetkých vekových skupinách. Ovšem máme taký je to tak, stretávame sa častejšie a častejšie s výskytom v mladších vekových skupinách, to znamená vo vekových skupinách pod 40. rok veku a aj mladších, to znamená okolo 30-ky, nie sú výnimkou ani ženy medzi 20 a 30 a ne z nášho pracoviska, ale dajme tomu z onkologického ústavu. Vieme o pacientkách, ktoré mali i 17-18 rokov, ale to už je veľmi, veľmi raritné. Čím to môže byť spôsobené? To je tiež veľmi častá otázka, ktorú kladú vlastne všetci, alebo ktorú si kladieme aj my, prečo to tak je. Tak je to multifaktoriálne, to znamená, aby som to zase preložila do takej tej reči normálnych ľudí, veľa príčin, ktoré sa spolu podieľajú na vzniku toho karcinómu prsníka. A u tej mladšej populácie si myslíme, že ide o zmeny. Jednak hormonálne, pretože v súčasnej dobe sa nám posúva vek prvého porodu nad 30-ku. Potom sú to vlastne dlhodobé užívanie aj hormonálnych prípravkov, ako sú hormonálna antikoncepcia. Potom v prípade, že žena chce otehotnieť a nemôže, takéto opäť hormonálna príprava pred napríklad umelým oplodnením. To je jedna časť. Druhá časť je spôsob života, pretože v súčasnej dobe máme veľa stresov a určite málo kto dodržiava správnu životosprávu, ktorá sa predpokladá, že môže tvoriť až 70%. No a v neposlednej miere, a to si myslím, že je tiež taká vec, ale ktorú nemôžeme ani uchmatnúť, ani nejak zobrať do ruky, ani s tým pracovať, je stres. To znamená, to je charakteristika obdobia, v ktorom žijeme, toho, ako sa to všetko okolo nás rýchlo odohráva a takéto sociálno-ekonomické a sociálno-emotívne druhy stresov, ktoré veľmi pôsobia na tú mladšiu a strednú generáciu. Pani doktorka, ako sa uskutočňuje diagnostika tohto ochorenia a je špecifická pre isté vekové kategórie? To je opäť otázka, ktorá by bola na niekoľko hodín. Keby som to mala zhrnúť do pár základných bodov, tak mohli by sme to rozdeliť na ženy, ktoré sú mladšej vekovej skupiny, to znamená do nejakej 40-ky a staršej, na 40-ku, alebo toho zrelého veku, aby som sa niekoho nedotkla. A potom vlastne ženy, ktoré sú bezpríznakové, to znamená, ktoré nemajú žiadne problémy, a ženy, ktoré sú príznakové. No a tá posledná skupina by boli potom ženy, ktoré majú
pozitívnu genetickú anamnézu. To znamená, že tam sú už potom príčiny nejakých genov a vrodené veci, ktoré sa prenášajú z generácie na generáciu. Takže keď zoberieme tie mladé ženy, samovyšetrovanie, sonografické vyšetrenie prsníka ako prvá základná vec. V prípade, že sa nájde niečo podozrivé, máme magnetickú rezonanciu, mamografiu a samozrejme biopsiu. Biopsia je odber materiálu. Pacientky, ktoré majú 40 rokov a viacej, tak tam by sa vlastne malo začínať mamografickým vyšetrením. V súčasnosti sa trošku rozbieha, nemôžem hovoriť, že sa nám rozbiehol screening, pretože je znova stopnutý v súčasnej dobe, ale screening je od 50. roku veku do 69. Tam zásadne mamografia. Ženy, ktoré sú mladé a majú genetickú anamnézu, tam sa uprednostňuje po ultrazvuku a samozrejme po hmatovom vyšetrení magnetická rezonancia, ktorá s kontrastnou látkou, ktorá je braná ako v podstate vyšetrenie, kde sa nepoužíva ionizujúce žiarenie, ako je pri mamografii. V súvislosti s onkologickými ochoreniami sa veľmi často používajú dve slová. Jedno z nich je prevencia rakoviny, prevencia onkologického ochorení a druhé slovo je screening. Znamená to isté, alebo je medzi týmito dvomi výrazmi rozdiel? Tak je medzi tým veľký rozdiel, aj keď to veľa ľudí spája dokopy. Prevencia je taká širšia skupina, pretože prevencia onkologických ochorení v sebe zaoberá nielen samovyšetrovanie, staranie sa o seba, správny životný štýl, pravidelné navštevovanie preventívnych prehliadok u svojho priamo u žen gynekologa alebo praktického lekára alebo iných lekárov. To znamená, že toto je taká široká skupina a prevencia v tomto poňatí znamená, že naozaj sa snažiť vylúčiť všetky faktory, ktoré by mohli v budúcnosti prispieť k vzniku karcinómu, konkrétne teda karcinómu prsníka. Screening patrí tiež medzi takýto typ prevencie, my hovoríme teda sekundárnej prevencie, ale screening už je cielená veková skupina. U nás, dajme tomu, medzi 50 a 69 rokov sú krajiny, ktoré začínajú od 40-ky. Je oslovovaná určitá skupina žien, to znamená ženy, ktoré zapadajú do tejto skupiny. Ženy, ktoré by mali chodiť každé 2 roky pravidelne na mamografické vyšetrenie. Je to celoštátne sledované, podporované, je to uzákonené. Pracoviska, ktoré prešli kontrolou, to znamená, boli vybrané medzi pracoviska tzv. Buď akreditované, alebo pracoviska vybrané, alebo preverené, to je, myslím, že ten správny význam, majú všetky technické, personálne, organizačné a ostatné vybavenie a zariadenie také, ktoré zodpovedá európskym a svetovým štandardom a musí viesť spätnú štatistiku o tom, ktoré ženy prišli, ako prišli, aká bola diagnostika, či sa robilo len mamografické vyšetrenie, či na tom následovala sonografia, biopsia alebo bolo indikované ďalšie vyšetrenie. To znamená, že ten screening je vlastne organizovaná, sledovaná prevencia, ktorá má zabezpečenie, ktorá má nejakú právnu štruktúru, má multidisciplinárne zázemie. To znamená, že tie ženy by mali vedieť presne, kam ísť, na koho sa obrátiť. Ide o obrovskú širokú spoluprácu nielen medzi diagnostikmi, ale aj medzi chirurgami, ktorí majú byť členmi prsníkových komisí, onkológmi, radioterapeutmi a podobne. Je to obrovská skupina ľudí, ktorá vlastne na tom screeningu ako takom pracuje. Cieľom toho screeningu je odhaliť u nepríznakových, to znamená asymptomatických žien, to znamená žien bez akýchkoľvek problémov, minimálne malé karcinómy, ktoré vlastne nie sú ešte ani hmatné, a ktoré vlastne zabezpečujú, alebo ktoré sú zábezpekou toho, že chirurgická a ďalšia liečba bude mať vynikajúce benefity pre ženu. To znamená, že tá žena sa po liečbe vráti kompletne do svojho pôvodného života, de facto, môžeme povedať, vyliečená alebo v dlhodobej kompletnej remisii. V
poslednom období sa aj médiami veľa hovorilo o tom, že screening na Slovensku sa zavádza. Ako sú na tom ostatné krajiny Európskej únie a ako je na tom Slovensko? To je otázka, ktorá je veľmi, by som povedala, taká intimná na Slovensko. My sme totiž, nie je to nasmiech, ale my sme totiž naozaj jednou z posledných krajín, kde screening bol oficiálne zavedený do praxe. Všetky okolité krajiny, možno až na Bulharsko, nechcem sa ho dotknúť, neviem v akej miere teraz sú, screeningové programy má a už niekoľko rokov, desiatok rokov funguje. Keď spomeniem len nám najbližšiu Českú republiku, tak tam je screening rozbehnutý už 12 rokov a majú tam vynikajúce výsledky aj v tom, že sa ženy opakovane vracajú naspäť na tie pracoviská. To znamená, každé 2 roky pravidelne chodia na toto vyšetrenie. Je tam obrovský záchyt, nebo veľké množstvo zachytených drobných karcinomov, ktoré naozaj spadajú do tých štádií, buď tumor in situ, takže T in situ, alebo T1, to znamená karcinomy do 1 cm bez metastáz, ktoré sú výborne liečiteľné a vlastne tie ženy sú, nechcem taký otrepaný význam, sú vlastne zachránené. Je na Slovensku dosť kvalitných diagnostických pracovísk a kto túto kvalitu stanovuje alebo sledujú sa nejakým spôsobom? Preverené pracoviská, tých máme na Slovensku, myslím, k súčasnému dnu asi 17, neviem to presne, pretože preverovanie ide cez komisiu pre zabezpečovanie kvality, ktorá je zriadená pri ministerstvu zdravotníctva a táto komisia na základe jednak písomného prihlásenia toho, ktorého pracoviska, jednak na základe stanovených podmienok, ktoré sú dané štandardom a sú zverejnené aj na stránkach ministerstva zdravotníctva, aj odborných spoločností a na základe potom preverenia v praxi rozhodnú, či to pracovisko splňa alebo nesplňa určité kritériá. Pracovísk, ktoré by splňali naozaj to najprísnejšie, tie najprísnejšie kritériá, tých je naozaj málo. Keby sme zobrali to jedno z najprísnejších, to znamená 5000 vyšetrení mamografických za rok, ktoré sme stanovili v tej komisii ako prvé, tak takých pracovísk máme, myslím, len 3-4, maximálne 5. Potom, keď sa sníži tá hranica na 3000 za rok, už tých pracovisk je viacej. Ale to je len jedno kritérium. To pracovisko musí mať lekára, radiologa, ktorý má vlastne akreditovanú tú mamografiu. Je to vlastne certifikovaná činnosť mamografie v radiológii. Tak takýchto certifikovaných radiologov máme, zase to číslo sa mení každého pol roku, kedy dokončujú špecializačné štúdium, ale máme ich, nechcem preháňať, možno 20. Tých pracovísk máme 17, takže vidíte, že sa to tak nejak prelína, že každé pracovisko má najmenej teda jedného takéhoto špecializovaného lekára. Ale nejde len o lekára, ide aj o stredný personál, pretože aj radiologický technik musí mať špecializáciu mamologickú. To znamená, musí mať vyštudovanú špecializačnú, nebo musí mať ukončené špecializačné štúdium mamografiu. Takže aj tam je ďalšia podmienka. To ostatné, technické zabezpečenie, digitálny mamograf, ktorý nesmie byť starší 8 rokov, 2 lekári, ktorí popisujú nezávisle na sebe tieto vyšetrenia. Doplňujúci sonografické vyšetrenie, ktoré by malo byť dostupné i hneď, biopsiu, ktorú musia realizovať na tom pracovisku, samozrejme s vedením si štatistiky a potom napojenie na buď prsníkovú ambulanciu alebo na chirurgické pavilóny, nadštandardné alebo nadstavbové do vyšetrovania, ako je magnetická rezonancia. Mať uzavretú určitú dohodu s pracoviskom vyššej úrovne, ktoré môže doriešiť niektoré špeciálne prípady, napríklad vákuovou biopsiou pod buď kontrolou magnetickej rezonancie alebo stereotaxie s vybavením, ktoré teda majú asi 4 pracoviska na Slovensku. Takže toho je strašne veľa.
Pani doktorka, je podľa vás potrebné vzdelávanie v tejto oblasti? Vzdelávanie. Pokiaľ myslíte vzdelávanie odbornej verejnosti, to znamená lekárov jednoznačne, a svedčí o tom aj návštevnosť na odborných akciách, ktoré robí, alebo na ktorých sa spolu podieľa aj Fakulta zdravotníctva Trenčanskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, pretože tam, keď vidíme, že máme 12 rokov chýb omylov a 15 ročníkov mamotrendov a tých lekárov neubúda, naopak je ich čím dál tým viacej na každom podujatí, tak to svedčí o tom, že naozaj to prahnutie alebo ten dopyt po odborných vedomostiach je obrovský, takže áno. A čo sa týka laickej verejnosti, tak tam jednoznačne áno na x-tu. Ani ne na druhú, ani na tretiu, ale exponenciálne áno. A čo sa týka vzdelávania na vysokých školách, stredných školách, myslíte si, že je dostatočné v tejto oblasti? Nechcem pôsobiť ako pesimista, ale myslím si, že je absolútne nedostatočné, takže není dostatočné. Majú pacientky, keď im oznámite túto diagnózu, dostatok informácií o tomto ochorení? Alebo prebieha to nejakými štádiami, napríklad šok a až potom prídu neskôr otázky? No, toto je po stránke psychologickej veľmi komplikovaná situácia, kedy pacientke povieme, že ide o onkologické ochorenie a treba s tým teda niečo robiť. Tie ženy majú veľmi často taký blok, to znamená, že nevnímajú, čo im rozprávame, pretože už len ten šok, že povieme, že teda ideme robiť biopsiu a ten nález je taký, že pravdepodobne bude potrebovať riešenie. Takže tento prvý šok určite pacientky majú zablokované vnímanie, príjem ďalších informácií a keď, tak potom idú po internete a hľadajú ďalšie informácie na internete. Takže keď si prídu o 5, 6, 7 dní pre výsledok z biopsie, už majú niečo naštudované, alebo naopak nechávajú to vyloženie na nás a prídu sa za nami poradiť a spýtať, čo majú teraz robiť. Čo to vlastne je, či to je naozaj také zlé, či to je naozaj karcinóm. Takže tých informácií reálnych určite majú málo. Hovorí sa podľa vás v rodinách o onkologickej problematike dostatok, alebo je táto téma ešte stále tabu? Tak myslím si, že v tejto problematike je to asi rozdielne v rôznych rodinách. Sú niektoré rodiny, ktoré sú výrazne otvorené, kde sa o tomto rozpráva a sú rodiny, kde to je tabulizované. To znamená, že dajme tomu dcera nevie o tom, že jej maminka nejaké také ochorenie má. Ja si myslím, že by sa o tom malo rozprávať. Pamätám si jeden príklad, kedy žena mala onkologické ochorenie, síce ne prsník, ale vaječníky. Nepovedali to nikomu, chodila potajomky na chemoterapiu a samozrejme tým, že neostala ani na PN-ke, chodila do práce, tak to ochorenie nemalo ani čas sa dobre poliečiť. Skončila naozaj tým, že po asi 5 rokoch to ochorenie generalizovalo a potom sa to dozvedela celá rodina a všetci sa vlastne deseli a čudovali, prečo im to maminka, alebo teda tá žena nepovedala, že naozaj sa nemala čoho obávať. Len u tých žien je to také, že nechcú ublížiť rodičom, nechcú rodiče stresovať. Zoberte si, že máte 25-ročnú dcéru, ktorá príde s tým, že má karcinóm prsníka a tá mama je 50-ročná, 55-ročná, tak niekedy sa v tomto prípade aj tie mladé ženy boja toto povedať. Len aby neublížili tej matke, pričom ja si myslím, že viacej sa ublíži tým, že sa to nepovie. Takže je to dosť stabilizované a málo sa o tom rozpráva. Aká je podľa vás najlepšia forma vzdelávania? Či už u pacientov, u tej širokej laickej verejnosti? Média sa venujú rôznym témam. Spomínali ste internet. Sú nejaké profesionálne stránky? Profesionálnych stránok je relatívne veľa, ale ne všetky sú na odbornej úrovni, ktorú by sme potrebovali. Existujú stránky, ktoré veľmi zoširoka rozprávajú o možnosti diagnostiky, ale keď si pozrieme potom na zdroj alebo na obsah, tak sú veľmi zavádzajúce. To znamená, že ženy skôr dostanú ešte do tej pozície odmietania
biopsie, odmietania mamografie, klasické mamografie, to znamená tej digitálnej a podobne. Existujú však stránky, ktoré sú naplnené odbornými pojmami a postupmi. K takým, teraz ma v tak rýchlosti napadá, myslím, ružová stužka alebo stránky, napríklad, ktorú majú dobrovoľné organizácie, ako sú Amazonky, alebo stránky Ligy proti rakovine, kde sú zase venušky, alebo venuše, aby som nerobila zdrobnelinu. Čo môžem odporúčať, sú ešte stránky, ktoré má napríklad Česká radiologická spoločnosť, a to konkrétne tá sekcia, alebo tá časť mamografická, kde tam majú naozaj veľmi dobre tiež spracované otázky, odpovede, tam dokonca majú aj otázky, ktoré sa môžu posielať cez maily, a veľa kolegov mi hovorí z Čech, že odpovedá na veľa otázok žien zo Slovenska. Takže na Slovensku nám asi mailová takáto schránka chýba. Hovorili ste o vzdelávaní lekárov. Lekárov, ktorí sú v praxi, lekárov a radiológov, ktorí dennodenne diagnostikujú. Majú odvahu a chuť opýtať sa? Vedia sa poradiť? Vedia sa na niekoho obrátiť? To je tiež taký kameň úrazu. Niektorí áno. Niektorí, ktorí ja tvrdím, že sú rozumní a rozhladení, si sú vedomí toho, že táto problematika je veľmi ťažká, veľmi zodpovedná, a títo lekári sú schopní sa poradiť. To znamená, že keď neviem ako ďalej, tak takzvané nesuším tú pacientku, pošlem ju ďalej s materiálmi, so snímkami, s tým, na čo som prišla, dajme tomu, keď ide o moju osobu. Kolegyni, kolegovi zavolám, že posielam túto pacientku, nech ju skonzultujú, a rozhodne to neberem ako zlyhanie mojich vedomostí, pretože tá komunikácia a spolupráca je veľmi dôležitá. Môže sa stať, že sa 10-krát pozriete na tú istú vec a nič vám to nehovorí, príde kolega, pozrie sa a ukáže vám hneď, pozri, toto je to, čo tam z toho snímku je vidieť. Stáť sa to môže pri tom kvantu vyšetrení. Takže toto si myslím, že ešte chýba, taká tá otvorenosť a široká konzultačná činnosť, ktorá by mala byť. Veľa lekárov sa buď hanbí za to, že nevie ako ďalej. Stretla som sa opakovane aj s tým, že nedajú pacientke snímky, alebo že ju bez snímok, možno aj bez záveru pošlu niekam inám, nech si to tam niekto iný dorieši. A to sú tie veci, ktoré by sa stávať vôbec nemali. To je veľmi zlé. Je možná diagnostika karcinómu prsníka aj u tehotných a kojacích žien? Jednoznačne áno. Samozrejme, tam není žiaden problém. Tehotné ženy sú ženy ako normálne iné, kde sa začína sonografickou diagnostikou. V prípade, že by to naozaj smerovalo k obrazu, ktorý pripomína karcinom a nebolo iné vyhnutie, dá sa realizovať aj mamografické vyšetrenie s tým, že brúško sa chráni zásterou olovenou, takže tam žiadne žiarenie alebo ožiarenie toho plodu nehrozí. Samozrejme, máme niektoré prípady aj diagnostikovaných karcinomov prsníka u žien, ktoré sú krátko po porodu. Teraz nedávno sme mali pacientku, ktorá bola 6 týždňov po porodu a prišla s hrčkou, o ktorej ešte nemáme jednoznačne rozhodnuté, ale myslím si, že tam ide o karcinom, pretože všetky tie sprievodné javy tomu nasvedčujú. U tej sme robili aj mamografiu a pravdepodobne tam asi pôjde o nejaký takýto proces. Takže vôbec to nie je nič výnimočné. Stretávame sa s tým často a diagnostiku robiť lze. Nie je tam žiadna kontraindikácie, keď pacientka dojčí a musíme realizovať biopsiu, tak proste v ten deň z prsníka, kde bola realizovaná biopsia, pretože sa tam dostane krv, to bábätko nedojčí, odsáva si mliečko, až teprve, keď tam nie je zase žiadna krv, môže pokračovať v dojčení. Nič sa nedieje. Aké slovo vás ako prvé nápadne, keď sa povie karcinom prsníka? Hrozný stres, strach, bolesť, emócie, niekedy beznadej.
je to slovo, ktoré je naozaj taký strašiak. Stále. Je veľa prípadov takýchto beznádejných? Ja si myslím, že keď prídu ženy včas, taký beznádejný prípad nie je žiaden. Ovšem, keď prídu ženy neskoro, ako sa mi zase stalo pred pár dňami, prišla pacientka, ktorá 11 rokov nebola na vyšetrení a ktorá prišla na prevenciu. Bohužiaľ obojstranný karcinóm, na jednej strane väčší spotrebovaný prsník, to znamená o 3 čísla menší, na druhej strane len malé ložisko, tak tam si myslím, že samozrejme liečba a tak ďalej, tam je to zanedbané, tam je problém. Čo môžeme ako ženy robiť na to, aby sme ten výskyt karcinómu prsníka eliminovali, oddialili, minimalizovali? Sú nejaké odporúčania? Odporúčaní je veľa. Musíme si uvedomiť, že nevieme, prečo ten karcinóm prsníka vzniká. My nemáme tú presnú príčinu. Keby sme to vedeli, ako je napríklad u fajčenia, že to sú cigarety, tak zakážeme. Keby sme vedeli, že je to ultrafialové žiarenie ako u karcinómu kože, u maligného melanomu, povieme, nechoďte na slniečko, ten, kto je rizikový. Ale u prsníku to nevieme. To znamená, že tu máme zase niekoľko možností. Samovyšetrovanie, to znamená venovať sa tomu, ako prsníky vyzerajú. Neverím tomu, že žena, ktorá sa sprchuje každý deň, že sa nepozrie do zrkadla, že sa nenatiera nejakým telovým mliekom, že neprejde cez tie prsníky a určite vie, ako vyzerajú. Keď nie tá žena, tak druhý, ktorý v podstate je erudovaný partner, manžel, proste niekto, kto sa stará o tie prsníky tiež a ktorý vie veľmi dobre, ako majú vyzerať. A veľakrát sa stáva, že práve takýto impuls vedie tú ženu, že ide na vyšetrenie. A ďalší krok, alebo ďalší taká skupina vecí, ktoré môžeme robiť, je naozaj správna životospráva. To znamená, nemôžem povedať, že tak a robíme do 3. a ideme si zabehať, to určite nie, ale vedieť si dať chvíľu pre seba, relaxovať. Je to úplne otrepané, ja to viem, ale mať sa rada, urobiť si proste nejakú radosť. Občas si kúpiť niečo maličké. Vlastne nehovorím, že to musí byť nejaká tisícová vec, ale proste keď idete po ulici, uvidíte malinkú ozdobku, ktorá by sa vám páčila do práce, prečo si to nekúpiť a tú radosť si neurobiť. Ďalšia vec je snažiť sa v sebe nedusiť nejaké problémy. To znamená, že keď problémy máme a tých je veľa, je potreba o nich rozprávať. To znamená mať butlavú vrbu, keď už nemáte kamarátku, kamaráda a doma to nechcete ventilovať, tak si kúpte psa alebo nejaké iné zvieratko, s ktorým sa môžete rozprávať, ono vás bude počúvať a bude vás vnímať. Ale najlepšie je naozaj mať niekoho, s kým toto môžete prebrať a to, čo sa vo vnútri môže tak nejak kvasiť, tak to by sa malo z toho organizmu dostať von. Pretože predstavte si, že vo vnútri problémy, nevysporiadané vzťahy, emotívne vzťahy, problémy s deťmi, ochorenie detí, rodičov, vyhazov z práce alebo problémy so šéfom, problémy na pracovisku. A to už je úplne jedno, akého charakteru, ale to, čo vám nerobí dobre. Tak keď to budete v sebe, alebo keď to tá žena v sebe bude držať, bude sa to tam kúpiť ako taká nejaká špinová náplň v Ružíne, alebo myslím, že to bola tá prehrada, ktorá sa teraz tak veľmi ukazovala v médiách. A keď tá prehrada preteče, bude zle. Keď neodteče, bude hniť, bude zasa zle. To znamená, že ja som za to, aby sa to priebežne neustále čistilo, takzvané preplachovalo, aby sme boli ako taký potóčik, ktorý je čistunky, taká riečka, ktorá je samočistiaca. Potom sa všetky tie emócie a takéto napätie vo vnútri môže vlastne z toho organizmu dostať von. To je ďalší.